Zdravím vás, moji priatelia, a rozhodol som sa spraviť ďalšie pokračovanie Bohovia sú šialení ohľadom plochej zeme a bohov s malým B, ktorí nás tu stvorili a v tejto Petriho miske nás tu držia a skúmajú, pestujú a ja neviem na všetko, čo nás používajú. Takže dovolte, ešte raz sa predstavím, moje meno je Peter Polák a pokračujeme sériou ďalších videí ohľadom Bohovia sú šialení, plochá zem. Takže dovolte mi začať. Toto video som zase chcel urobiť v takej obyčajnej atmosfére, nie v žiadnom štúdiu, len tak proste voľne, free. Takže dovolte, na internete sa strhla taká diskusia, respektíve na Facebooku, o tom, že čo sú to tie zvuky, čo tak po celom svete vychádzajú zo zeme alebo od niekaďaľ, pravdepodobne je to zo zeme, také zvláštne zvuky, ako keby kov naražal o kov, alebo nejaký mechanizmus kvílil, alebo ja neviem čo. Proste sú počuť po celom svete, v rôznych častiach sveta. Niekde sú častejšie, niekde sú menej častejšie. Viem, že dokonca aj na Slovensku boli. Niektorí týmto zvukom pripisujú to, že je to trúbenie anielov, apokalypsa, trúbenie apokalypsy, alebo proste ja neviem, čo to môže byť, alebo že planéta Zem vydáva nejaké zvuky, proste takéto veci. Takže toto všetko v podstate by som chcel nejakým spôsobom vyvrátiť, nakoľko si myslím, že toto vôbec nie je tak, ako sa to prezentuje, alebo ako to niektorí chápu. A musíme si uvedomiť jednu vec, že vlastne Zem je placká, je placatá, je v tvare pice, takže je okrúhla, placatá, ako som už v mojom prvom videu spomínal. Zem, vlastne, na ktorej chodíme, je základná doska, na ktorej vlastne žijeme, v ktorej sú oceány, jazera a rieky. Potom nad nami je vlastne obrovská kopula, v ktorej je atmosféra, ktorú dýchame, v ktorej sa tvorí počasie, mraky a všetko možné. A táto kopula je pravdepodobne nepriehľadná, z nepriehľadného materiálu, a v tejto kopuli rotujú nad našimi hlavami v symbole Yin-Yang mesiac a slnko, ako som už v mojom prvom videu spomínal. Hej. Pod tou doskou, pod ktorou chodíme, tou základnou doskou, tou pizzou, je v podstate suterén, kvázi administratívne, skôr ako také nejaké logistické centrum. Je to vlastne konštrukcia, môže byť z rôznych materiálov. Aké materiály používajú bohovia, respektíve mimozemšťania, ktorí nás tu pestujú, to netuším, ale určite sú to tiež nejaké kovy, možno aj také kovy, ktoré sú nám známe. A niektoré, ktoré sú nám neznáme, samozrejme môže byť aj tak. A aby som to najlepšie vysvetlil, že prečo tie zvuky počujeme na rôznych miestach, v rôzny čas, tak si vlastne vezmite, že títo bohovia šialení, v tejto konštrukcii vlastne je logistické centrum, kde sa nachádzajú ich poskokovia, šediváci, reptiliáni, ľudia, rôzne iné mimozemské rasy, možno aj samotní bohovia sú tam prítomní v podstate. A musíme si uvedomiť, že v tejto konštrukcii sú umiestnené rôzne systémy, napríklad zásobníky ropy, ktorá podľa mňa není z nejakých lisovaných zvierat z práveku z 3. či odkiaľ, že tam sa utvorila ropa. To je taká blbosť, ktorej ľudia veria. V podstate ropa je produkt, ktorý vytvorili samotní bohovia. Ten nám dávkujú, distribujú, jeho dostatok, jeho veľké množstvo vôbec není nedostatočné, ako to nám tvrdia, že na niekoľko 10 rokov ešte je ropa a tak, ale ropy je dostatok. Ďalej je tam plyn, zásobníky obrovské plynu, ktoré nám dávkujú. Je tam voda, sladká, slaná voda, potom je tam kyslík,
kyslík, ktorý nám dávkujú a rôzne ďalšie suroviny a potreby, ktoré sú v tomto logistickom centre tejto konštrukcii pod samotnou plackou zem. A vlastne ten mechanizmus pod tou samotnou zemou je nejaká konštrukcia. Pravdepodobne je to kovová konštrukcia z kovov, teda ako som uvedol, že známych, neznámych. To môžeme sa len dohadovať, pokiaľ tam samozrejme, že fyzicky nebude niekto a neodhalí to, a ako to naozaj tam je, ako to naozaj funguje. Ale myslím si, že tieto zvuky spôsobuje vlastne táto konštrukcia pod samotnou zemou, pod tou plackou, ktorá vlastne, v ktorej je obrovský mechanizmus, ktorý vlastne posúva kvázi to, čo nám prezentujú, že tie tektonické plátne. Tie tektonické plátne z časti je pravda, z časti je to blud a v podstate oni vlastne posúvajú tie plátne, upravujú si tú placku podľa, bohovia si upravujú tú placku podľa svojich potrieb, takže ja si myslím, že tie zvuky vydávajú tie mechanizmy, ktoré vlastne sú pod tou plackou v tej konštrukcii a vlastne pri pretváraní tejto placky. A ešte som zabudol podotknúť, že v tom logistickom centre okrem tých plynov, surovín a vody a všetkého možného je tam aj láva. To je vlastne hornina, ktorú oni vlastne nejakým spôsobom rozstavia a potom ju púšťajú vlastne na zem cez tie sopky a tak. A ďalej samozrejme sú tam ohrievače, ochladzovače, vlastne to slnko, čo krúži nad nami, je ohrievač a osvetľovač v podstate, ale podľa mňa je potrebné, aby sa zem ohrievala aj zo spodu a ochladzovala zo spodu. Keď chcú mať v Európe zimu, tak proste jednoducho stíšia aj to slnko samozrejme, keď prechádza nad našim územím, nad Európou, tak ho stíšia, ale môžu aj zo spodu chladiť vlastne tú dosku, tú placku, prípadne ju môžu ohrievať. Proste majú na to technológie, ktoré sú milióny rokov pred našimi technológiami, lebo vlastne oni nám dajú také technológie, ktoré oni sami chcú, aby sme ich mali. Z tých ich svojich technológií, ktoré oni už disponujú. Takže títo bohovia sú nesmierne šialení vo svojej dokonalosti, vo svojom pláne. Oni nás tu vlastne pestujú. Takže to sú tie zvuky, ktoré vychádzajú v rôznych častiach sveta, z podzeme. Po anglicky sú to strange sound, v podstate divné zvuky. Ja som ich istú dobu skúmal, takže viem presne tú mapu, dokonca existuje aj mapa týchto zvukov, keď si nájdete na Google, že kde konkrétne boli tie zvuky. Kopec videí je na YouTube. Keď si to pozrete, tak je vám jasné, že to sú není truby anielov, ani apokalypsy, ani ničoho iného, ale sú to vlastne kovové zvuky alebo zvuky mechanizmov vydávané pri premieňaní prostredia Petriho misky samotnými bohmi, šialenými, nebezpečnými. A v podstate toto by bolo asi skrátke pre toto video všetko. Ešte si skúste pozrieť film Truman Show. V podstate tam je to myslím si, že dokonalo je to tam v tom filme znázornené, ako vlastne funguje placká zem, pizza zem. Sú tam detálne ukázané aj povedané veci, že vlastne ľudia vidia len to, čo sa im prezentuje. Proste treba ten film vnímať každým slovičkom, každým detailom záberu, uvidíte proste veci, z ktorých vám naskočí husia koža. A myslím si, že to je jasný dôkaz toho, že tí bohovia sú nesmierne šialení. A toto je vlastne ohľadom týchto zvukov a týchto pohybov, toho ich mechanizmu. Vlastne placka zem je jeden veľký mechanizmus, jeden biorobotický mechanizmus.
a my sme vlastne ich pokusné králiky. My sme ich majetok, čokoľvek by sme sa snažili robiť, proti tomuto neúspejeme. V podstate, ako všetci títo duchovní guru tu vo svete hovoria, tvrdia, že vesmír ti dá všetko. A to je taká blbosť. Vesmír ti dá všetko nemôže, lebo sme není súčasťou vesmíru, sme v Petriho miske, takže respektíve bohovia ti dajú všetko. Takže tak. Bohovia sú náš vesmír, náš ten plnič snov a plánov a usmerňovania a toho všetkého. Takže žiaden vesmír. Vesmír určite existuje, ale nie tuto. My ako planéta, respektíve placka Zem sa nepohybuje vo vesmíre takým štýlom, ako nám to prezentujú. Takže zabudnite na to, že sme v slnečnej sústave, že Slnko obieha, teda my obiehame okolo Slnka, máme mesiac, proste na toto všetko úplne zabudnite. Úplne zabudnite a skúmajte od začiatku, hľadajte, skúmajte, zistujte. Preverujte, spochybňujte a nakoniec sa dopatrate pravdy. Ja osobne vám poviem ku tomuto všetkému, že ešte doteraz, ako som rozprával v prvom videu, doteraz to neviem spracovať. Proste je to ťažké, niekedy ľutujem naozaj, že som sa do tohto pustil a toto všetko som zistil a proste už to nebude nikdy, ako to bolo predtým. Už moje videnie sveta sa úplne zmenilo. A niekedy by som chcel, proste mám také slabé chvíľky, že keby sa mi dala pamäť zmazať, čo som zistil a žiť si niekde sladký život otroka, a respektíve krysy, a slúžiť verne Bohom, malým B, a mať kľudný život. Ale bohužiaľ už to nie je možné. Už som do toho tak zapojený, dá sa povedať namočený, že proste už to nejde zvrátiť späť a už môj pohľad je taký, aký je na svet. Už budem len spochybňovať, skúmať, preverovať. Takže, moji milovaní, nechcem, aby ste tieto videá brali akože nejaké strašenie vás všetkých. Berte ich ako informačné, ako zdroj informácií. Viem, že veľa ľudí bude pochybovať, ale to je v poriadku, pochybujte. Aj o tomto videu pochybujte. Neberte nič ako dogmu, neberte nič ako 100% pravdu. Lebo 100% pravda, čo sa vám tu prezentuje, vôbec nie je. Takže tie komentáre niektoré na Facebooku k môjmu videu a na kanáli YouTube mojom Vedomie TV v podstate ukazuje to, že niektorí ľudia súhlasia a niektorí nesúhlasia, ale to je úplne v poriadku. Nikto vás nenúti, aby ste tomu verili. Ja len prezentujem svoj názor, nikoho nestraším. Nikoho v mojich videách nenabadám na nenávisť, ani nikoho nenávidím, ako ku nikomu necítim nenávisť. Je to proste konštatovanie holých faktov. To, že poviem, že bohovia sú šialení a nebezpeční. Ale veď to je pravda. Čo je na tom proste, to nie je nenávisť, to je holý fakt. Ja prezentujem fakta, ja do toho nevkladám emócie. Takže v podstate berte tieto videá úplne ako len informáciu, nič viac, nič menej. Nehľadajte za tým niečo takéto. Proste ešte by som vám chcel ku tým poskokom šialených bohov povedať ešte takéto údaje. Podľa môjho názoru a pocitov a čo prijímam informácie, myslím si, že na Slovensku ich je tiež riadne veľa týchto poskokov bohov. Môžu byť rôznych rás, môžu byť reptiliáni, môžu byť iné rasy, môžu to byť ľudia. Ale verte tomu, že sú to ľudia, ktorí sú hore 10 000. Horná vrstva. Takže a sú medzi nimi umelci, športovci a v podstate všetky médiá im patria. Všetko. Vytvárajú názory. Kladné, negatívne. Vytvárajú všetko.
rozdeľujú ľudí, rozdeľujú na dobre, na zlé. Chcú, aby ľudia medzi sebou súperili, hašterili sa, robili si zle, nenávideli sa, vraždili sa. Takže politici, to je najväčšie zlo, ktoré plynie priamo od bohov. Bo politici to je proste niečo, čo je ich pravá ruka. Lebo nás dokonale vedia ovládať cez nejaký štát, cez nejaké zákony. Nariadenia, príkazy. Tak. Takže tak, moji bratia a sestry. Toto je koniec tohto videa. A teším sa na ďalšie video. Určite budú ďalšie videá a určite budem rozoberať ďalšie témy z tak rozsiahleho materiálu, akým je plochá Zem a šalení bohovia. Tak sa majte, ďakujem, čau za sledovanie.